takéto sa nevidí na Slovensku. Alebo aj keď áno, tak veľmi zriedka. Nový asfalt od Beliec do Štúrova. Až teraz som natankoval za nejakých euro 79, ale tohoto pomalého prebehnem. Lebo nikdy sa nedostanem do toho Štúrova už. Železničný most. Už tu je pekné Štúrovo. Alebo Parkáň. V maďarsky. V minulosti sa toto mesto volalo, myslím, Parkáň. Tuto hneď na začiatku mesta bude železničná stanica. Tam bude aj naše prvé zastavenie. Až tuto naľavo sú tiež nejaké opustené budovy. Tuto dole naľavo. Tu naľavo zase je opustený motorest. Toto, kde sú rozbité tie okna. Motorest železničar. Odtiaľ to je zákaz jazdu, ale. Už je tu kamarát. Už som ho videl. Tu nás zastavím na parkovisku. Tu normálne bývajú na stanici, že? Aj tuto. Počkaj, lebo ona už natáčam. Dneska bude... Dneska to mám one tak na pláne, že najdlhšie video. Dneska to bude také urbexácko cestovateľské. Ináč ten huta bol aj vo vnútri. Vieš, že no? Hádam sa dá dostaviť. Je tam taká... Vyzerá pičovina, keby sme sa tam nedostali. Je tam rozbité okno, či už tam normálne chýba si celá výplň. A je tam vzadu, na levo. Videl som tam nejaké budovy, zeleninu. To je to depo. Tam boli aj tie piče, vieš, tie one z Levíc. Nechceli mi to povedať, kde to je, ale nakoniec som si to zistil. The dark, far away from home, one Berlin, od 8 do 20. Sú tu nejaké kúpanice. Nech sa páči. Interhotel, Odárenská veža, mouth is open. Tu sme vliezli cez okno dovnútra. To vypadá znútra vodárenská veža. A teraz sme si všimli, že sú otvorené dvere. To je ten spodok. Ideš najprv? Ty? Vypadá to byť ešte pevné tie schody.
Tak teraz ideme hore. Je to pevné, nie? Máme ísť? Môžeš vidieť za tebou. Je to pevné ešte. Je to pevné ešte. Ty sa nezjedno. Také to aj nehovor. Také to aj nehovor. Toto je vlastne lomná nádrž. Tak to ide dookola. No neviem, či tam chcem ísť. Ale asi nie. Obejdeš to celé tam hore, na vrchu. Niečo podobné aj v onom tomto. Hajmáškery v Maďarsku. A tam boli troška inakšie schody a už sú úplne prehnité. Prvé miesto máme za sebou. Spravím nejaké fotky. Takto cez rozbité okno, ak asi jen tam dole radšej. Ešte takto fotku cez okno. Fuh, je tu teplo. Je zamračené dneska nejako, ale je teplo. Čo robíš? Jeb na to, však to niekde nájde tam potom. Tam máš dvojku, hej, nájde to niekde pod sedadlom. Za 300 metrov na kruhovém objezdu, viečte první výjezde. Až tu je to múzeum oproti hneď, keď sa pozrieš. Za 800 metrov. Odbočte vpravo. Je to pekná kokotina, toto je akože pekný nedostatok. Čo? Keď sa nabíja, nevím, zapnúť. Keď sa ti nabíja, nevieš natáčať? Nie, nedá sa zapnúť. No to je pekná pičovina toto.
nevadí, keď pôjdeme naspäť, potom to natočíme. Nezabudnem. Boli na Balatone tento týždeň. Teda ak to bolo aktuálne, to bolo asi lajko, čo tam nie bolo. Už to zmazal. No, povedal, že to bude len členovia, to asi budú vidieť. Členovia sú určite úplne celí bez seba. Naše druhé miesto. Čo toto je za auto? Musíme byť ticho, lebo to sú tie autobusy. A ešte hen tam vzadu budú. To je tá banská budova. Tu sú tie chladiace veže. Tu niekde bola aj šachta potom. Poďme najprv one hore. Sorry. A z vrchu sa pozrieme. Toto bola niekedy banská budova, kancelárska. Toto na okolí sa nachádzajú všade bane. To je jedna malá dedinka. A presne v strede dediny je baňa. Vlastne bola. A na to sa pamätám, na tento nápis. To bola podľa tých viditeľných okienok, predpokladám, jedáleň s kuchyňou. Because all these words are true. Hento patrilo tiež k bani. Táto budova. Ale to je už oplotené. Tam sa nedostane asi. To sú tie chladiace veže, pozerajte. Zaraz
stromami. Zobralo si airsoft. Už fotky nájdete na mojej facebookovskej stránke Franky Urbex. Tam sú nejaké vraky staré. Čo to je za auto? Minulé ste tuto. Tuto presne boli tie autobusy pri tejto budove, ale už tu nie sú. Už ich tu nevidíme. Tu sú schody dole. Zídem dole. Schodmi. Pozrieme sa na nejaké, na niektoré vraky. Starý oný vešiak tu zostal. Vidíte? Ako to navodiť pekne, takto. Asi. Takto. Zahrádzané. Musím to obísť z druhej strany. To je zatarasené. Tu som nebol. A kde si potom? Iba v tejto. A tam? Čo je toto za auto? Was. Asi nemali ani byť, takže... Tak ono preč. Tome ideme tam dopredu, tam kde boli tie vraky vpredu. Je tu viacero týchto vrakov. Je nedeľa, nemali by sme tu chodiť, určite. Niekto to tu nevybičoval. Stará Audina. Dobre, poďme radšej preč. Je niekto?
Toto je čo za autíčko? Čo to je? Chod sa záberu. Som čakal, že ich tam bude, že veľa. Pred 2-3 rokmi tu boli autobusy, bolo ich tu viacej. Nie tam vzadu, ale vieš, asi sa zošrotovali. Okay. Dobre, teraz ešte ten Cadillac či Lincoln, či čo to bolo za americké auto. Dúfam, že tam ešte bude. A potom lezeme, na ďalšom mieste už lezeme na komín, dobre? Na komín. Už nie? Nechceš dať ten komín? Čak ja som už tam bol raz. Na komín? Pravda, že? To som teda zvedal. To mám len oné, prečlenov, vieš. To je ako vysoký komín. Asi ako autobus. Nejaká piecka, z piecky nejaký komín, alebo čo? Bolo to niekde na začiatku dediny, že? To je len takto, že voľne na ceste. No. Tak jebať na nich. Maximálne čo, pôjdeme do auta. Tak to tam ešte bude. Tu je koniec dediny. Aj tu je nejaké auto dojebané, alebo čo to je. Tu na hore to bolo, myslím. Tu. Pred pár rokmi som sa tuto zastavil, lebo tu to bola nejaká firma a zastavil som sa tu kvôli tomu, kvôli tejto budove. Ale vidím, že ešte stále zamrežovaná táto budova nás teraz vôbec nezaujíma. Lebo predtým som tu objavil to americké auto. Neviem, či tu ešte bude. A už tu nie je. To prdele. Ten tam bol odstavený, alebo možno, že ešte aj je, neviem, je tam nejaký plot. Toto, čo bolo za budovu, Boh vie. No, nie je tu. Už sa predalo asi. Tam bolo odparkované. A sú tam lavičky. Ďalšie miesto, kde sme zastavili, táto zátoka na Dunaji. Je to tak.
takáto nejaká stavba. V maďarský urbexer Ďula tam bol hore pred pár rokmi, myslím, že minulý rok. Toto slúžilo z neďalkých baní. Tu viedla lanová dráha. A tu nasypalo to uhlie odtiaľ z vrchu do tých lodí. Parádny relax, je tu množstvo člnkujúcich. Je tu nejaký kajak akurát ide. A toto je to zátoke ešte ďalej.